Ahojte, vítajte na mojom kanáli eFanatik a dnes tu mám veľmi zaujímavý bicykel, aj keď budete mnohí frflať, že čo to je, jak to vlastne vyzerá. Je to NGV P275ST. Je to bicykel, ktorý má v sebe mid-drive motor, jeden z prvých, ktorý vôbec NGV vyrobilo pre svoje e-bajky a máme tu aj v podstate Samsung baterku, o ktorej som sa dozvedel, že vlastne Samsung len teraz nedávno v špecifikáciách, nikde to nie je napísané. V podstate som si ani nevšimol, že by to bolo nejako promované. Ale hlavne je to bicykel, ktorý má podľa papierov 260 km dojazd. A viete čo? Kľudne tomu verím, pretože ja so svojimi 110 km som urobil už 68 km a iba jedna z piatich paličiek išla dole. Teoreticky by to ten dojazd mohol byť aj 300 km. Ale všetko podrobne si vysvetlíme v tomto videu. Začíname. P275ST vám príde z európskeho skladu EShopu shopu Engve. Ja veľmi pekne ďakujem za možnosť otestovať tento podľa mňa vynimočný kúsok, pretože spojenie stredového motora pri Engve vidím v podstate prvýkrát a je mi potešením vám povedať, čo si o tom vlastne myslím. A podľa mňa to je aj celkom zaujímavý bicykel a hlavne primárne samozrejme iba do mesta. Aktuálny kupón nájdete vždy v popise tohto videa, takže odkaz a kupón nájdete vždy v popise, tak ako som to teraz povedal. No a poďme si bližšie predstaviť tento podľa mňa nevšedný bicykel. Pozrime sa teda na parametre. Celková dĺžka 275 je 187 cm a som rád, že to nie je skládačka. Výška je 114 cm. No a výška sedadla sa dá nastaviť od 92 až po 107 cm, takže sa to výborne hodí pre nižších aj pre vyšších jazdcov. No a riadidla sú príjemne široké, majú 71 cm s jemným zahnutím smerom k jazcovi. Kolesa sú 27,5 palcové a široké sú 6 cm. Ide o CST cestné pneumatiky, ktoré by navyše mali byť odolnejšie aj voči defektom. Fúkať ich môžeme maximálne na 65 PSI. Engwe pri 275K použil jeden z prvých stredových motorov. Volá sa Ananda, má výkon 250W a krútiaci moment 70 Nm, čo je celkom dosť solidné na takýto mestský e-bike. Až pri bližšom študovaní parametrov som sa dozvedel, že je tu Samsung batéria s energiou takmer 700 Wh. A podľa výrobcu by tu mal byť dojazd až na úrovni 260 km na jedno nabitie. Wow! Pre mňa prekvapením sa aj väčšie 180 brzdové kotúče doplnené o kvalitné Tektro dvojpiestikové hydraulické brzdy. ST verzia má 9 stupňovú kazetu od Shimano s rozsahom 11 až 32 zubov a Shimano Altus 9 stupňovú prehadzovačku. Vďaka čomu je radenie rýchle a plynulé. No a prevodník má 38 zubov s označením BCD110, čiže viete si relatívne bez problémov vymeniť prevodník za väčší alebo menší. Rozloženie kokpitu je jednoduché a veľa tam toho nie je. Máme tu prakticky cyklozvonček, ktorý je mega hlučný, za čo som veľmi vďačný a displej je od Ananda a na pravej strane je rad Shimano Altus. Na displeji sa veľa toho nastaviť samozrejme nedá. Máme tu 5 pás asistenčných režimov a ukazovateľ celkovo najazdených kilometrov a možno ešte nejaké drobnosti. Predné svetlo pozostáva z dvoch LED lavíc umiestnených v ráme bicykla. Čo nie je úplne šťastné riešenie, ale to si vysvetlíme trochu neskôr. Veľká škoda, že vzadu nemáme vyvedené svetlo a brzdové svetlo. Aj keď priestor na to je. Namiesto toho pod sedadlom je mini zadné svetlo, ktoré má dva režimy a je umiestnené na dosť nepraktickom mieste. Vždy keď prenášam bike, ho zapnem taký jeden malý detail. Všimnite si tento ručný cyklozvonček, ktorý tu je. Je priamo od Engve, vyzerá skvelo a je mega hlučný. Na pomerne nenapadnom mieste máme umiestnený štítok, obsahujúci informácie o produkte, vďaka čomu to viac menej nebudete potrebovať poisťovať. A čo váha? Hmm... Na bajku je napísaný 28 kg a v popise produktu 25,6 kg. Tak čomu veriť? Určite sa pýtate, ako funguje ten Mid Drive, ktorý je priamo tuto umiestnený. Je to Ananda, má výkon 250 W. Ako to má riadiaciu jednotku vám neviem povedať, pretože si neodvážim toto rozoberať, predpokladám, že je to nejako hermeticky uzavreté. Možno, že neskôr, keď budem viac podobných bicyklov testovať, možno, že sa odvážim pozrieť dovnútra, ako to vyzerá zatiaľ. Odvahu som nenabral, pretože je to úplne iný systém fungovania, ako fungujú hub motory, ktoré majú nejak buď pasenzor alebo senzor. V každom prípade máme tu 70 Nm krutiací moment, čo je veľmi fajn. Máme tu 5 jazdných režimov, od EK až po Boost, kedy vlastne vy cítite tú intenzitu, koľko vám pomáha samotný motor na to, aby ste dokázali sa dostať do tej rýchlosti. Avšak tá rýchlosť je iba 25 km za hodinu a nedá sa to odblokovať. Jediné, že by ste prišli na podobný návod, ako som aj ja vlastne videl na internete, pre Bafang stredový motor, neviem, či to funguje aj tu, ale model Pro má Bafangový motor a tam som videl, že to chlapík takým trošku ľudovým spôsobom dokázal odblokovať na 40 km za hodinu. Ja som to neskúšal. Ak niekto máte tento bicykel, a podarilo sa vám odblokovať rýchlosť? Určite mi napíšte do komentára. Pri jazdných vlastnostiach je dôležitý aj ten komfort. A pri tomto bicykli ja tu vidím prvýkrát pneumatické zdvíhanie sedadla. Čo umožní mať pohodlné nastavenie pre vyšších aj nižších. Najvyššie viete aj túto objímku oskrutkovať a ešte aj toto dvihnúť. Takže bude to veľmi dobre sedieť aj pre nižších pasažierov, aj pre vyšších pasažierov. Ja mám 1,90 m a takáto konfigurácia ako je teraz mne osobne vyhovuje. Moja priateľka má 1,72 m aj niečo a jej to vyhovuje v podstate takto. Podľa mňa veľmi dobre vyriešené a vymyslené. drive motor alebo stredový motor žerie veľmi málo baterky. Pretože aj ja ako 110 kg chlap som dokázal prejsť 68 km a zhltlo mi to iba jednu z 5 paličiek, čo ja považujem za absolútne fenomenálne, pretože som jazdil vždy buď na turbo alebo na boost režime. Samozrejme medzi nimi není veľký rozdiel, ale aj tak vám to pomáha celkom jednoducho sa dostať do rýchlosti 25 km za hodinu. Treba pochopiť hlavný rozdiel medzi hábovými motormi a stredovými motormi, kde pri pasenzore a hábovom motore je jedno, ako budete silno tlačiť do pedálu, ono vás to vždy posunie do určitej rýchlosti. Pri stredovom motore sa trošku viacej namakáte, ale tá odozva je okamžitá. To znamená, začnete šliapať do pedálu a hneď cítite odozvu. Dešto pri pasenzoroch sa často stretávame s tým, že je záber motora oneskorený a takisto je aj oneskorený motor, keď prestanete pedálovať. Čo je možno, že pre mňa osobne už trošku také nevyhovujúce a ja som napríklad rád, že ak máme hubový motor, tak tam vyrobcovia dali pasenzor, ktorý je niečo medzi midrivom a rehabovým motorom. Máte rýchlejšie reakcie motora na to, ako zašľapnete do pedála a takisto vám to monitoruje aj ako intenzívne šľapete do toho, veľmi podobne ako Mi Drive. No a v princípe zvláda to aj s mojou váhou, tých 108 kg, nejaké kopčeky. Treba sa to pripraviť na to, že to budete častejšie používať preádzovačku. Tá je od Shimano Altus. Má 9 prevodov, takže úplne bez problémov sa tam viete s tým pohrať. Avšak, viete si tam dať aj pravdepodobne väčšiu kazetu, ak by ste to chceli používať do strmších kopcov. Tých 70 NM je podľa mňa taký lepší štandard, pretože väčšina týchto bicyklov, obyčajnejších, meských, má maximálne tak 50-60 NM. Ja chcem upozorniť, že to, ako to vyzerá, túto. Po videu je veľmi skresľujúce, pretože aj ja keď som videl promo video na tento e-bike, vôbec sa mi to nepáčilo, ale keď som ho rozbaľoval a dával som to dokopy, strašne sa mi zápačil ten bicykel. Vôbec mi nevadí toto atypické uloženie baterky, ktoré je tu, ale ten rám je ako keby z jedného kusu hliníka, vôbec tu nevidíte zvary, je to štýlové a viem si to predstaviť na takéto jazdenie, aké je tuto po Bratislave, že to bude mega cool a mega štýlové. Svojím spôsobom sú pekne vyladené aj tieto blatníky, ktoré sú úplne vo farbe tohto frejmu, či už predný, či už zadný, sú kovové samozrejme, s čím treba rátať, ak budete prechádzať po nerovnostiach, tak to bude trošičku počuť. Niekedy viac, niekedy menej. Ako som už párkrát vo videu spomenul, tak dojazd je tu naozaj zaujímavý, pretože s mojou váhou 110 kg som urobil 68 km, a vlastne odišla mi iba jedna palička z piatich. Nakoľko displej neukazuje volty, je mi veľmi ťažko odhadnúť, koľko vlastne tam ostalo šťavy. Či je to 60, alebo 70, alebo 80%. Ja sa domnievam, že je to niekde medzi 70 a 75%. Podľa mňa, tu by to naozaj sedelo s tým, čo uvádza výrobca, že ten dojazd je tu na úrovni 260 km. Všetkých tých 68 km som urobil v turbo a v boost režime, čiže v režimoch, ktoré najviac dopomáhajú elektrickou energiou. Mne to príde ako veľmi dobré a myslím si, že je to bicykel, ktorý proste budete pri bežných meských prejazdoch nabíjať možno že raz za mesiac, možno raz za 2-3 mesiace. A to je celkom cool. Je to asi naozaj pravda, že to bude Samsung baterka. Poďme si povedať niečo dobré a zlé o tomto bicykli, pretože je tu zo pár bodov, ktoré by som rád spomenul. V prvom rade to najlepšie, čo tento bicykel má, je dizajn. Nebude sa vám to možno niektorým páčiť, že táto baterka je tu moc výrazne daná a že to vyzerá nejako divne, ale mne sa to celkovo pozdáva. A hlavne sa mi pozdáva to, že tu nie je vidieť vôbec žiaden zvar, všetko má krásne plynulé linie a ja by som povedal, že to je vlastne z jedného kusa hliníka celý tento bike. A to prevedenie matnej šedej farby je naozaj, by som povedal, že až unikátne a veľmi dobre to pôsobí. Na život to vyzerá o mnoho lepšie ako na fotkách, možno, že to bude aj lepšie vidieť ako vôbec v tomto videu, ale mne sa to naozaj moc páči. Tie blatníky so sebou prinášajú jednu veľkú nevýhodu, ale musí sa nechať, že sú totálne v rovnakej farbe, ako je celé šasy. A to z toho robí úplne taký plynulý, smooth bicykel. Ten dizajn sa tu podľa mňa podaril. A tá verzia Pro, ktorá má bafangový motor a tá stredová tiež je takto priamo horizontálne, tak je vlastne veľmi podobná. Druhou vecou, čo je tu veľmi dobré, je samozrejme dojazd. Pretože tým, že tu máme Ananda stredový motor, tak tým pádom je aj nižšia spotreba energie a ten bicykel je reálna šanca, že tu urobíte 200-300 km dojazd. Pretože áno, je to bicykel, kde sa trošičku viacej namakáte a myslím si, že ten bicykel bude vhodný pre ľudí, ktorí chcú ísť niekde do oficu a v lete sa nechcú spotiť tým, že pôjdu analogovým bicyklom. Tak toto je taká príjemná možno, že zmena, kde vlastne sa veľmi nenadriete, pretože máte tu stredový motor a dopomoc ale v lete na analogovom bicykli už len pri tých teplotách by ste sa možno spotili, aj keď by ste sa možno na analogovom bicykli nenadrali, tak na takéto niečo by mohol byť tento bicykel ako stvorený. Výbornou vecou je určite aj to, že tieto CST cestné pneumatiky majú aj reflexný prvok po vlastne oboch stranách kolesa, aj vpredu, aj vzadu. A celkovo by som povedal, že ani tie oranžové odrazky by tam nemuseli byť, pretože večer, keď pôjdete a z boku na vás zasvietí auto, tak krásne sa mu odrazia tie reflexné prvky, ktoré sú na tých kolesách. Je to veľmi užitočný detail. Takisto sa mi páči aj to, že bicykel má 77 cm riadila. Bicykel sa drží naozaj dobre. Máme tu Tektro Premiové hydraulické brzdy so 180 mm brzdovými kotučmi, ktoré sú naozaj veľmi dobré. A čo sa mi to moc páči a nevidel som to pri žiadnom Engve bicykli je tento mega hlučný zvonček priamo od Engve, ktorý sa úplne perfektne hodí na cyklochodníky. Veľmi sa mi páči aj rozloženie riadidel, tak ako sú umiestnené spoločne s gripmi, ktoré by som povedal, že sú dosť kvalitné. Majú tu aj takú objímku proti pretáčaniu, tak je to veľmi dobré. A zároveň aj radenie, ktoré je na pravej strane, Shimano Altus 9 stupňové, je tiež celkom dobre zmaknuté po ruke a tiež je riadidla aj predstavec, všetko je v jednej línii a hraje to v jednej línii s tými farbami. Ananda stredový motor so 70 Nm funguje dobre. Tá odozva je okamžitá, okamžite sa aj vypne, keď prestanete pedálovať. Samozrejme, pokiaľ chcete jazdiť do kopcov, budete potrebovať sa trošku pohrať s prehazovačkou a s jednotlivými prevodmi. Inak by som povedal, že to je naozaj dobre zmaknuté a myslím si, že na mestské používanie to bude úplne v pohode stačiť. Výhoda bude aj pre tých, ktorí nebudú chcieť poisťovať tento bicykel, pretože má iba 25,6 kg. Áno, tých 600 gramov to tam nemuselo byť. Možno, že ak dáme dole nosič, tak to bude pod 25 kg. Štítok. Máme túto vzadu a ten nás informuje o tom, že je to štandard EPAC, že tam je 250W výkon a že maximálna rýchlosť tohto bicykla je 25 km za hodinu. Ja si myslím, že tento bicykel nebude treba poisťovať, aj keď presahuje tých 600 gramov. Je to môj názor, ale aj tak si to vždy musíte vy vo svojej krajine zvážiť, aké sú podmienky pre prihlásovanie elektrických bicyklov, pretože. Niečo iné môže byť na Slovensku, v Čechách, niečo iné môže byť v Španielsku, v Nemecku, v Rakúsku a tak podobne. Verím, že veľa z vás využije takisto aj zadný nosič, na ktorý môžete umiestniť až 25 kg a 19 amperová baterka od Samsungu, to je podľa mňa tiež niečo, čo stojí za to. Dá sa vybrať, v dispozícii máte dva kľúče. A poslednou vecou, čo je tu dobre vymyslené, podľa mňa toto pneumatické ovládanie sedadla kde vlastne veľmi rýchlo si tu človek dokáže nájsť svoju polohu, alebo ak to chcete požičať niekomu, kto je nižší, vyšší, tak si to vie veľmi rýchlo upraviť bez toho, aby musel tam niečo špekulovať. Podľa mňa veľmi dobrý vymysel. Mohli by to mať možno že aj nejaké ďalšie bicykle od tohto výrobcu. Vec, čo ma tu milo prekvapila, je to, že keď som sa snažil prísť na to, kde je problém s tým zvukom otravným, ktorý ide o tiaľto, tak som dal dole riadidla a predstavec a pozrel som sa na to, ako to vyzerá znútra a prekvapilo ma to, že sú tu použité kvalitnejšie ložiska, než na čo som bol pri iných NV bicykloch zvyknutý. Za to rozhodne palec hore pre výrobcu. Veci, ktoré sa mi tu nepáčia. Nie je ich veľa, ale najviac má štve jedna vec. Tento bicykel, nie je odporužený, takže je to tvrdiaz, samozrejme. Fúka to môžeme na 65 PSI, čo bude ešte tvrdšie. Ale ak prechádzate drobné nerovnosti, tak ten bicykel klepoce v tejto časti. V tejto časti. Ja som to mal aj rozobraté a neprišiel som na to, čo tam rezonuje. Pravdepodobne káblik, ktorý ide asi z riadiacej jednotky, ktorá je tuto, do svetla, tak je obalený takou kovovou pružinou a pravdepodobne tá kovová pružina vždy naráža na nejakú kovovú časť tu vo vnútri a neprišiel som na to ani žiadnym vypodložkovaním, stále to robí. Ak ste niekto zaznamenal podobný problém ako aj ja, tak mi dajte určite vedieť, ako ste tento problém vyriešili. Môže to byť miestami otravné, ale ak máte 100% chodníky, nebudete to počuť. Ak budete prechádzať po podobnom teréne, ktorý je tu, tak to počuť trošku budete. Ale po nejakých 5 minútach aj na to zabudnete. Nie je to nič, čo by svojím spôsobom robilo problém tomuto bicyklu. No a druhou vecou, čo mi tu vadí, sú kovové blatníky. Ja si nedokážem pomôcť. Na jednej strane áno, vyzerá to veľmi dobre, pretože je to vo farbe celej konštrukcie tohto bicykla. No na druhej strane prejdete cez nejaký kameň alebo prejdete po nejakej tvrdšej nerovnosti a bude to rezonovať alebo klepať. Keď prejdete po nejaký kamenistej ceste a budete počuť to také praskanie od tých kamienkov, čo nie je moc príjemné podľa mňa. Svetlo svieti naozaj dobre, do vzdialenosti zhruba 30 metrov. Výhoda tu je tá, že vám to nebude oslňovať nikoho, ale umiestnenie predného svetla nie je moc šťastné, pretože ak idete do zakruty, tak vlastne vy stále idete rovno. Kdežto keď máte predné svetlo umiestnené na vidlici alebo na riadidlách, tak vám to vždy osvetľuje tam, kam idete. Takže nie je to úplne možno, že šťastné, ale myslím si, že tento bicykel v podstate je robený na používanie do mesta. To v podstate znamená to, že v meste väčšinou svietenie máte, a to predné svetlo je skôr na to, aby vás bolo vidieť, nie aby vy ste nejako veľmi videli. Ale aj tak mi to trošku vadí. Sice to dobre vyzerá, ale podľa mňa to nie je úplne najšťastnejšie riešenie. A zadné svetlo tu prakticky nie je. Jediné, čo tu je, tak to je na vlastnú baterku svetlo, ktoré si dáte pod sedadlo. To nesvieti nejako extra počas dňa vôbec nie. Nemá to samozrejme žiadne brzdové efekty alebo brzdové svetlo alebo niečo. Takže to mi tam chýba, pretože na tomto nosiči je tu príprava na zadné svetlo. A už to mohlo byť vyšpekulované tak, aby tam proste to zadné svetlo s brzdovým svetlom už bolo umiestnené a nainštalované. Pre koho je tento bicykel určený? Tak ako som už spomenul niekoľkokrát v tomto videu, tento bicykel je rozhodne iba do mesta, na mestské účely, na výborné asfaltové cyklochodníky, ktorých asi na Slovensku nie je moc veľa. V Bratislave je ich pomerne dosť a zlepšuje sa to každým rokom. Nie je tento bicykel odporúžený, takže preto je to skôr na tie mestské účely. Je to výborný prostriedok, ak idete do práce a nechcete sa spotiť, pretože tento bicykel má stredový motor, ktorý vám adekvátne pomáha dosiahnuť tú rýchlosť 20-25 km za hodinu napríklad aj v lete, keď idete do práce a za iných okolností by ste sa možno spotili, tak tu sa nespotíte a to je možno, že tá kľúčová výhoda. Keď s týmto pôjdete na nákup, môžete si tu dať dozadu košík, dopredu košík. Je to štýl takých meských, západných, západoeurópskych miest. Cena, za ktorú to ponúka NGV, môže byť trošku vyššia, niekedy trafíte lepšiu cenu a vtedy sa to oplatí. Je to bicykel, ktorý prejde na jedno nabitie aj viac ako 200 km, Samozrejme, nie vo veľkej rýchlosti. Tých 25 km za hodinu je podľa mňa málo, ale zase na druhú stranu, pri tejto rýchlosti viete predvídať dosť veľa vecí vo svojom okolí. Čo sa môže hodiť pri jazde vo veľkých mestách, kde máte veľký trafik, kde máte množstvo aut, množstvo cyklistov ďalších, viete lepšie reagovať. Máte tu kvalitné prémiové tektro brzdy, ďaká ktorým dokážete veľmi dobre brzdiť a veľmi rýchlo a účinne brzdiť a to sa hodí určite tiež. To bolo všetko, čo som chcel povedať k recenzii na NGV P275 ST. Ak vás video zaujalo a máte nejaké otázky, budem rád, ak napíšete komentár pod týmto videom. A ak sa vám video páčilo, dajte mu like. No a moju tvorbu podporíte odberom tohto YouTube kanála. Nájdete ma takisto aj na Instagrame a odporúčam vám sledovať veľkú slovensko-českú skupinu o elektrických kolobežkách, bicykloch a ďalších pevečkách. Vidíme sa spolu pri ďalšom teste, pri ďalšej recenzii. Nech už to bude čokoľvek elektrické a možno, že aj nie elektrické. Majte sa krásne. Čaute.